vieš, že keď pôjdem na vecko, tak... A peniaze sú? Neboj sa, to je všetko už mám prešpekulovať s peniazmi. Žid. Je to poznáte. Ja si musím najskôr spraviť fólie, až potom si... Áno, fólie to Jaj, chlapci, toto mám kurko kolete. Poprosím občanský. Točí, hej. Deti sú prehľadané, lebo nejaké ročil sa bojí, lebo sa vyšmíte nejaké malé deti sa mu vyšmíklo, alebo niekto. Sa mu dávno vyšmíklo. Ale nejaký ochrantár ho urazí tam. Všetkých nás nepobijú, nebojte sa. Tak si to musíme dokiaľ nevidí med, tak to je najlepšia pomocka na šírenie. Ale musím vyžiť. Ale doslova moje... Ale idem ale cez cestu, po chodníku. Že mne má to byť 50 metrov od barachu, alebo 100, hej? Dobrý. Zdravím. Dokladníky totožnosti. Pred chvíľočkou nás kolegovia písali. Chcete znova vidieť? Nad kolejami hore nás písali kolegovia. Kolegovia hore. Tuto nad kolejami, ak sme išli cez obchodnú. Tu pri hoteli. Pri hoteli je. Môžete sa ich spýtať. Kľudne si zavolajte. Sabo či Sáloš, či tak nejako, pardon. Zavolajte. Však je toto normálne chlapi, povedzte, je toto normálne. Tuto Slovákovi nohy podráža, tuto utečenci cez hranice sa tuto pašujú, všeličo, je to normálne. Asi máte svoje príkazy, čo? A však sú v práci, no však. 200 metrov dozadu nás legitimovali, tuto idem zase, je to normálne, čo som spravil? Spravil som niečo? Že som podozrivý? Však ale nehnevajte sa do toho už či neviem, to je nonsens toto. Ale páni sú v práci, takže... Na stráž. Stráž. Môžeme? Ďakujem. Aspoň budeme vypíjať, či tam nemôžem. Skočím si do pily. Ja sa s ľuďmi rozprávam, tak je podľa toho. A televízia alebo médiá, ako také môžu si hovoriť, čo o ničom. Ľudí neoďubete, hej. Povedzme si, že čo bolo za slovenského štátu, mali sme nedostatok pracovných miest a teraz naši ľudia sú kde? Všetci sú preč. Čo sa, no 3,5 tisíca som ani možno za 100 rokov uvidím na výplate, hej? Neviem, čak bola spolu hráčku. No jasne, to ukáž. No to tu preberali, no. Keby som dala jednu facu, ale na čo, však je demokracia, však čo to je... Však áno, však jasné. Nech každý oné súťaží, každý politik, niekto klamce, iný sierčan. Včera som pozeral, jak turecký oni... Legitimujú. No. Všetci sa legitimujú. No, treba. Cudzích vrahov sem púšťame a Slovák tu bude Slováka šikanovať. Áno, aj to bude v televízii, lebo tam sa pravda voľako neukazuje. Všetko. To vás každý fotí, každý vás tu fotí. Však treba tých fašistov. Televízie sa nedostane nič. Treba tých fašistov zdokumentovať. Áno. Čo vymyslia a povedia to. Také médiá. Tak ešte pol roka už končia. Nech si užijú. Však musí, však na to sme sem prišli. Prečo ste ho Ak máš prv na 4, čo máš? Prečo? Nie, hodiny, hej, to... Áno. To sú sa vyjadrili. Ja si to včera volal, ani mi nedvíhal. A dneska ráno mi došla MPS. Respektíve on mu poslal ráno. A bulldozer. Pres. Hop, tu. Neutrálny
farba, keby začnú mlátiť, tak ich lepšie najviac. My zelení nosíky pôjdeme první. Keď prídeme aj tam. Lebo pár švet ma to pozýval, tak... Dneska, tak ako aj minulé, toto bude mať kľudný priebeh. Predstavujem si to tak, že nebudete nám robiť zbytočné problémy a hlavne organizátorom. Myslím si, že sa tu zase zišli ľudia, ktorí skutočne myslia to len a len dobre. Jednak s národom, jednak so Slovenskom. Sme tu všetci vlastenci? Áno! Ďakujem vám pekne. Sú tu samozrejme, keďže nie sme profesionáli, neplatia nás žiadne, asi viete čo, lebo máme tu niekde aj prokurátora, keby náhodou niekto chcel niečo povedať, že všetci si myslíme vrátane neho, len on je platený tými istými. Ty kokot! Takže myslím si, že dneska boli by sme radi samozrejme, keby ste tu nenehali fľaše, špáky a všetky tieto veci, lebo nám to bolo naposledy vytknuté. Veľmi si vážim a cením si, že ste došli. A myslím si takisto, nielen ja, ale všetci, čo sme tu, že tieto akcie by sa mali opakovať a mali by sa zväčšovať. Áno. A takisto to budeme zabezpečovať. Takže dneska tu vystupí niekoľko rečníkov, ktorých väčšinu poznáte. Sú to z rôznych, nazvime to normálnych politických strán. Sú tu občianski aktivisti, sú tu ľudia, ktorí v podstate myslia to, čo robia naozaj vážne. Sme tu všetci za nás. Toto je národ. Toto je národ. My sme národ. Slovensko! Presne toto si myslíme. Dneska samozrejme okrem toho, že všade naokolo niektorí zorganizovali kadejaké vystúpenia, iné rôzne nastavené aktivity za kadejakých týchto prišielcov, lebo to už dneska sa ani nehovorí, keďže toto nie sú ani nelegálni migranti, to sú okupanti. Prišli k nám okupanti z Afriky! Kurvená invázia! Takže toto, každý si zapamätajte, kto ste tu, pretože vy ste tí, ktorí naozaj rozmýšľajú na rozdiel od ostatných. Dáma Maja. Chcem sa vám ospravedlniť v prvom rade za odvučenie, pretože človek, ktorý mal z aparatúru zo daných dôvodov, nedvíha telefón, či bol spavený policiou, alebo ja neviem, netuším. Tak dajte nám chvíľočku, kde si sa druhá aparatúra, bude to chvíľková záležitosť, hej. Dajte na minútku, aparatúra je na ceste. Musíte hýbnúť
zatiaľ. Samozrejme, predpokladám, že na úvod, keďže sme tu všetci vlastenci, väčšina, minimálne 99,9% Slováci, ktorí vedia aj triezvy spievať, ja neviem spievať, tak dúfam, že mi pomôžete. Takže by sme si mohli na také uvítanie, keď tu nemáme aparatúru, nemáme tu toto zatiaľ, zaspievať štátnu hymnu. Áno! Áno! Ja naozaj neviem spievať, takže začneme. Ani my. Pridáte sa? Áno! Nad Tatrou sa blízka Romy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka Romy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. Ale blesky Romu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky Romu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ďakujem, naozaj vidím, že dneska sa tu zišli zas a opäť ľudia, ktorí stoja na tej správnej strane, na strane Slovákov, Slovanov a Slovenska! Ja som skutočne veľmi rád, že sa tu takto stretávame a budeme sa stretávať aj ďalej. Od dneska si skúsme povedať každý mesiac, vyjadríme svoj názor, či na námestí, či na internete, či v práci, či v škole, či v rodine. Pozor na Čižnára! Naozaj treba, aby sme sa rozprávali s ľuďmi. Tu, my, dnes píšeme dejiny, zapamätajte si to. My sme vzor pre všetkých, čo tu prídu po nás. My sme národ! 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 Ďakujem vám pekne, ja si myslím, že naozaj toto sú ľudia, ktorým patrí úcta a česť, a nie tým smradom, čo sa tu okolo teraz schádzajú a sú za to, aby sem kto chodil a ničil našu kultúru, lebo títo Afričania neprichádzajú nás obohatiť, ale prichádzajú nám zničiť kultúru a my si to nedáme, lebo my sme tu doma! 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 Ja vám pekne ďakujem naozaj. Mám tu čest teda sa vám prihovoriť a som skutočne rád. Ja tu dneska hovorím v podstate za dva subjekty. Jedným je Slovenské hnutie obrody. Určite si pozrite naše stránky sho.sk. Sledujte a zdieľajte naše príspevky. Pretože to sú skutoční vlastníci a my sme naozaj tí, ktorí chcú a dosiahnuť veľmi veľa. Je to občianske združenie, ktoré na Slovensku už viac ako 11 rokov prináša zdravé názory a skutočne témy, ktoré by vás a aj vás určite zaujímajú. Takisto tu hovorím za stranu Právo a spravodlivosť, ktorá kandidovala minulé volebné obdobie, teda minulé voľby do volieb. A uvidíme, jak sa to podarí tento rok. Takže rád som, že sú tu aj iné strany, ako Priama demokracia, na ľudová strana Naše Slovensko, pretože
Spoločne to zvládneme! Pretože len, a cesta, aby som nezabudol, to je cesta Vlada Mertlera, ktorí, toto sú ľudia, ktorí sa chcú momentálne spájať a aspoň, že máme spoločný cieľ. Keď sa aj nespojíme, máme spoločný cieľ a chceme to urobiť, to, čo aj vy chcete. Chceme Slovensko Slovákom, presne tak. A vidím, že sa tu prichystáva aparatúra, takže naozaj predám slovo Lukášovi Kopáčovi, ktorému vďačíme za to, že to tu dneska je, že je pekné počasie, možno aj, a za to, že sa budeme takto stretávať. Ďakujem, Lukáš. Kopáč! Priatelia, pozdravujem vás na dnešnom mítingu. Musím sa vám ospravedlniť. Z dôvodov menších technických problémov sa nám to trošku celé preťahlo. Takže budeme trošku improvizovať, ale dúfam, že z tohto mítingu alebo občanského protestu si každý odnesie niečo, čo mu v srdci dá ten pocit, že je Slovákom a že tým Slovákom chce aj zostať. Situácia v Európe nám jasne ukazuje, že sa tu niečo chystá. Naši vlastní zradcovia z vláda parlamentov nám tvrdia, že na Slovensku nepríde ani jeden imigrant. Potom si vyžabujú od Rakúska 500 migrantov. Kurvy židovské! A teraz je situácia taká, že pán Fico sa nechal počuť, že ich príjme aj viac ako 500. Fico je koko! Kde sa končí číslo 500 už nedefinoval. Dávam prednosť diskusii, ale diskutovať s nami Fico letí na helikoptere! Diskusia však nebude možná, lebo vláda si robí, čo chce a robí z občanov Slovenska hlupákov. Slováci a Slovenky, na stráž! Dovolte mi, aby som úvodom poďakoval pánovi Kopáčovi, ktorý pozval ľudovú stranu Naše Slovensko. Dajte megafón! Ktorý pozval ľudovú... Dajte to vyššie. Dajte ten megafón radšej! Dajte megafónom! Počujeme sa. Galiňák pozerá! Vypadni z tú helikoptéru, debil! Dovolte mi, aby som poďakoval pánovi Kopáčovi, ktorý prizval ľudovú stranu Naše Slovensko medzi vás, vlastencov. A dovolte mi, aby som odovzdal pozdrav od nášho predsedu Mariana Kotlebu, ktorý tu žiaľ nemôže byť dnes s nami, ale ktorý už dnes chystá masívnu blokádu na pondelok popoludne, pretože cez naše územie sa chystajú prejsť kolóny vojsk NATO. Pýtal sa niekto z vás, či tu chceme týchto vrahov, ktorí môžu z tisícky životov. Dnes nás tu nie je toľko ako minulé, ale verím, že nás bude stále viac a viac. A keď sa všetci pospájame, verím, že dosiahneme svoj spoločný cieľ. Musíme si uvedomiť jedno, že nie my sa musíme bať vlády, ale vláda sa musí bať nás. Toto je demokracia, vážení. Toto sme videli, ako funguje u nás demokracia. Musíme si uvedomiť jedno, že nie my sa musíme bať vlády, ale vláda sa musí bať nás.
Megafón bol lepší! Megafón bol lepší! Megafón! Dajte tam megafón! Vlado! Trošku na bok. Ako som už povedal, musíme si uvedomiť jedno, že nie my sa musíme bať vlády, ale vláda sa musí bať nás. Áno! Tam sú naše dane! Nie, sa tu točia! nie, my sme tu pre nich, ale oni sú tu pre nás. Za naše peniaze! Za naše peniaze. A musíme si uvedomiť, že oni neslúžia nám, ale slúžia Spojeným štátom, slúžia Bruselu, mimovládkam a finančným skupinám. Hanba! Hanba! Všetci vieme, čo sa deje okolo nás. Slovensko je dnes obklúčené cudzincami. A nie je obklúčené, ale mnohí sú tu dnes, premávajú našim územím. Dovolím si pri tejto príležitosti menovať slova jednej našej z vlastných radcov, všetkým dobre známej Moniky Kvašíky-Plňovej. Kurva! Kurva! Ktorá sa v jednej diskusii uviedla, citujem, že aj my Slováci sme neinformovaní, všetko, čo sa toto deje, nie je pravda. A ona pozerala len pekné videá o islamistoch a pozná 1 až 2 rodiny, ktoré sa tu asimilovali. Toto povie vysoko postavený politik, ktorý má chrániť záujmy Slovenska. A vidíte, čo spraví za peniaze. Zradí vlastný národ. Ona v tých videách asi nevidí, čo sa tu v skutočnosti deje. Ona iba nastrihané. Dolárom toaletným papierom na oči, aby som nevidel ani ja. Ona v tých videách nevidí, čo sa tu v skutočnosti deje. A pokiaľ my toto nezastavíme, nedojde žiadna zmena. A zaklincovala to úplne tým, že my všetci máme niesť za toto zodpovednosť. Zodpovednosť za čo? My sme sem nevolali. Nech si zodpovednosť nesú za to tí, ktorí vyvolávajú vojny a konflikty po celom svete. Presne tak! Áno! Preto dnes, Slováci a Slovenky, že bude veľmi dôležité, aby v marci znel v parlamente hlas ľudu. Vždy bolo že sme volili proti niekomu alebo menšie zlo. Dnes je tu strana Slovákov. Dnes je tu ľudová strana naše Slovensko na čele s Marianom Kotlebom, ktorá vždy bude hájiť záujmy Slovákov. Áno! Kotleba, náhrad! Nikdy sa nenecháme kúpiť s peniazmi, lebo my všetci, my čo sme tu, aj vy tu dole, máme niečo, čo oni nikdy mať nebudú. Máme svoju hrdosť a čest, máme lásku vlastnému národu a tá sa nedá kúpiť peniazmi. Presne tak! Slovensko! Slovákom! Slovensko! Slovákom! Slovensko! Slovákom! Slovensko! Slovákom! Slovensko! Slovákom! Slovensko! Slovákom! Keďže máme málo času, je tu viac rečníkov. Ďakujem vám za pozornosť, odozdávam slovo. Ďakujem. Rád by som privítal Rudolfa Štajgarta zo Slovenskej ľudovej strany. Nastrá Slováci. Je na jednej strane pekné, že sme sa tu zišli. Hlasnejšie! Na jednej strane je veľmi pekné, že sme sa tu zišli. A nemuseli by sme sa tu stretnúť, keby sme mali
keby sme mali normálnu vládu, normálneho prezidenta, čo však nemáme, hej. Máme Mimoňa Kisku, ktorý si nezaslúži mať ani len občiansky, nezaslúži chodiť po slovenskej zemi, lebo neslúži slovenskému národu. Je to jeden proamerický vlastizradný pajac v službách americkej sionistickej zločineckého štátu. Najlepšie by bolo, keď tak rád lieta, nech si kúpi jednosmernú letenku a nech pekne zoberie svojho bútoru a ostatných sionistických radcov a nech pekne pristane v Tel Avive a nech sa už nikdy tuto neukazuje. Ďalším takou našou perlou vo vláde je náš Roberto Fico, ktorý je taký klamár, taký populista, taký alibista, že sa tak zamotáva do tých svojich klamstiev, že už sám nevie od strachu aj čo hovorí. Na jednej strane rozpráva tak, na druhej strane hovorí tak. Ďalší jeho tento spolustraník Kaliňák nás nazval sedliakmi, že dneska sa tu stretnú sedliaci. Nemôžem za to. Ale že je taká aparatúra. Takže ja odkazujem Kaliňákovi, že keď my sme sedliaci, tak ty si jedna obyčajná malomocná kreatúra, ktorá nepatrí do vlády, nepatrí na slovenské územie, tiež by si mal odísť odtiaľto a hľadaj si prácu niekde inde. Nie tuto. Stres proti národu. Celá naša vláda, prezident, štú proti národu. Nedokážu budovať svoj štát, nedokážu sa postavať o svoj národ, nedokážu dať prácu, len slúžia pre druhých, pre cudzie záujmy, pre cudzie mocnosti. Utláčajú, prenasledujú Slovákov. Slovák si už na Slovensku nemôže pomaly ani uľaviť. Ak niečo povie, tak hneď súdruh Čižnár, alebo ak sa volá, tak nejak. Hneď sa vyjadrí, že treba nahlasovať ľudí, ktorí šíria nenávistné prejavy, len vážení súdruhovia, sionisti a ostatná banda. Nemýlte si pravdu s pojmom nenávisť. Pravda, láska k vlasti nie je vôbec nenávisť. A neutláčajte už do nekonečna svoj národ. Začnite pre ten národ pracovať. Pokiaľ nie, odovzdajte svoje funkcie a opustite tento štát. Bude to najlepšie o chvíľu, keď to neurobíte sami. Národ už konečne sa o to postará. Pevne verím a dúfam, že už to je len otázka času. Zapredali ste vlast, dopustili ste sa vlasti zrady. Na naše územie púšťate cudzích. Nezaslúžite ozaj nič, len aby ste už konečne odišli odtiaľto. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Vzhľadom na tieto podmienky aj na čas odovzdávam slovo druhému. Ďakujem. Dovolte mi predstaviť ďalšieho rečníka Roberta Beňa z Priamej demokracie. Ja vám chcem poďakovať za to, že ste dnes sem prišli, že je vás tu toľko, že ste prejavili osobnú odvahu. Ja si myslím, že tí ľudia, ktorí sa tu dnes stretli, sú pre túto krajinu podstatne dôležitejšie ako politici, ktorí túto krajinu zle reprezentujú. Veľmi zle. Zajtra sa dozvieme v médiách, alebo dnes večer, že tu boli extrémisti. Ja tu žiadnych extrémistov nevidím. Sú tu normálni ľudia, sú tu otcovia, matky.
strana Priama demokracia je presvedčená, že moc patrí ľuďom. Preto v otázke migrácie budeme presadzovať referendum, lebo zdá sa, že iba referendum, celonárodné referendum, môže rozhodnúť o tom, či tu chceme alebo nechceme nejakých moslimov. Je úplne zjavné, že prezident má úplne iný názor na túto vec ako predseda vlády. A keď sa nevedia dohodnúť politické špičky, čo si o tom máme mysleť? Že sú blbí naši predsedovia vlády? Alebo náš prezident? Je to možné, že dvaja vrcholoví politici, sa nevedia dohodnúť na jednej veci? My budeme presadzovať referendum, lebo si myslíme, že to je jediná možná cesta a iba vy môžete dať odpoveď na otázku, či tu chcete alebo nechcete migrantov. To je všetko, čo som vám chcel dnes povedať. Ďakujem, že vás je toľko prišlo. Ďakujem Robertovi Beňovi, ale zase nasleduje Robert Švec, predseda Slovenského hnutia Obrody, čo som teda spomínal, som teda členom, takže toto je náš predseda. Slovenky, Slováci, vláde Slovenska. Európska rada a väčšina europoslancov sa rozhodli, že členským štátom nanútia nové povinné kvóty. Pre nich je počet 800 ľudí, 2200 ľudí, 10 000 ľudí, 20 000 ľudí, 50 000 ľudí, iba obyčajné číslo. Ale pre nás, pre normálnych, statočných občanov Slovenskej republiky sú to čísla, ktoré ohrozujú budúcnosť našej vlasti. Kamaráti, pred nami sú len dve možné cesty vývoja. Buď zo Slovenska urobia multikulty festival, alebo bude Slovensko, ktoré bude stáť na hodnotách našich predkov. Prvá cesta znamená, že oni prejdú cez nás. Tá druhá cesta znamená, že my prejdeme časom cestí. Tú prvú možnosť ja nepripúšťam. Pán Fico, chcem úprimne veriť, že posledné týždne sa zmenil náš slovník na tému ilegálni imigranti kvôli tomu, že ste konečne pochopili a nie kvôli tomu, že sa blížia voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. Chcem úprimne veriť, že konečne začínate chápať to, čo sa odohráva v Európe a na Slovensku. Ale ja tomu nechcem veriť kvôli vašej osobe, ale kvôli tomu, že zastávate post predsedu vlády Slovenskej republiky. Horí pod vajcami! Fico! A Fico! Pán Kiska, Bože, vy ste tátou hambou Slovenskej republiky. Na adresu pána Kisku už dodám akýchkoľvek slov. Iba poviem osobné vyznanie ako človeka, občana a Slováka. Neskutočne, ale neskutočne sa za vás hanbím. Hanba! Pán Čižnár, generálny prokurátor Slovenskej republiky a spolužiak pána Fica. Ja pevne verím, že tak ako ste vyhlásili križiackú výpravu v boji proti údajnému neonacizmu a rasizmu, budete viesť takú istú križiackú výpravu aj proti klientelizmu a úplatkarstvu v našom štáte. Otcovia biskupy Slovenska. Pane Bože, na čo čakáte? Národ čaká na to, že konečne poviete jasné stanovisko na tému ilegálni imigranti. Pane Bože, kedy chcete vystúpiť z tieňa a povzbudiť statočných Slovákov? Štúr, Kuzmáni, Hlinka sa musí v robe obracať. A ty sú určite tie! Čakáme na vaše jasné stanoviska,
čakáme na to, že sa postavíte do čela ochrany a boja za slovenské národné a štátne záujmy. Čakáme na to. Priatelia, okupanti prichádzajú, odchádzajú, ale my Slováci na tomto delinom území zostávame. Pretože máme zodpovednosť spravovať našu vlast. Máme dejinú zodpovednosť odovzdať Slovenskú republiku našim vnukom a našim deťom. A prisahám, tak ako tu dnes stojím, že o túto dejinú zodpovednosť sa budeme biť do posledného duša a do posledného duchu. Aj naďalej budeme pracovať v duchu velikánov slovenského národa, v duchu Štúra, v duchu Brnoláka, v duchu Štefánika, v duchu Hlíku, ale aj v duchu prvého prezidenta Slovenskej republiky pána Tiska. A ich odkaz nám je jasný. Slováci, najprv slúžme sebe a až potom iným. Dajte nebyť ako byť otrokom. Pred nami nie je inej cesty, iba cesta zápasu, boja za Slovensko. A túto cestu spoločne víťazne prejdeme. Čest a sláva, nová sile Slovenska. Ďakujem Robertovi Švecovi, predsedovi Slovenského hnutia obrody. Dovolte mi teraz predstaviť Svätopluka Černého, místopredsedu Delníckej strany sociálnej spravodlivosti. Sme veľmi radi, že podporujú nás aj naši bratia z Čiech. Dobré odpoledne, dámy a pánové, zdravím vlastenecký lid Slovenskej republiky. Jsme tady s váma, aby jsme i my Češi podpořili Slováky v boji proti jednomu nepříteli. A to jsou cizáci, kteří se hrabou do našich zemí. Pryč s nima. I v naší zemi. Jasně. I v naší zemi máme zrádce politiky, kteří je chtějí přijmout. Dávají na ně miliony. Naše děti nemají ve školách co jíst, protože rodiny nemají peníze, aby obědy zaplatili. A cizákům budeme všechno rvát. Nic takového nebude. Společně to tady všechno dáme dohromady, tyto naše republiky. Dámy a pánové, u nás taky. Najednou pražskí zastupitelé mají volně 200 bytů pro cizáky. Naše mladé rodiny s dětma nemají kde bydlet. A pro cizáky máme všechno. To samé je obdobný tady u vás. Cizákům bychom nezli do zadku našim občanům, polským i vašim občanům nemáme co dát. Budeme za chvilku otroci v našich zemí. Když dopustíme to, že tady budou cizáci. Přesně. Musíme společně dbát proti našemu jinému nepříteli, aby jsme ostali svobodní národy, ne aby nás tady islamisti za chvilku obsadili, dělají si z nás otroky. U nás už to začíná v Teplicích, kde si kupují pozemky a stavějí baráky. A český občany najímají na to, že tam budou uklízet a sekat jim trávu, no kde to jsme? Dámy a pánové, nebudu vás dlouho zdržovat. Jsou tady vaši přátelé, kteří nám všechno řeknou o vaší vlasti. Sláva v boji proti jednomu nepříteli. Mějte se hezky a díky za to. Ďakujem Moravákovi, občanovi Českej republiky Svätoplukovi Černému. Posielame samozrejme pozdrav aj do Českej republiky, pretože držíme spoločne s vami. Dovolte mi predstaviť člena predsedníctva Slovenského hnutia obrody Tomáša Kopšivu. Hovoria si utečenci, ale musíme si povedať jasne, kto je to utečenec. Je to ten, kto príde s prosíkom, kto žiada, kto tlačí na kolenách a prosí o našu dobrú vôľu. Ale nikto z tých desiatok tisíc ľudí, ktorí prechádzajú hranice, z tých 100 000 a okolo miliónov, nikto z nich nie je utečenec. To je invázia. To sú ľudia,
To sú ľudia, ktorí prišli zobrať našu zem. Sú to ľudia, ktorí neprichádzajú s pokorou, ale prichádzajú ako dobyvatelia. Myslia si, že majú právo na čokoľvek. Zobrať na našu zem, naše ženy, našu kultúru a našu vieru. Ale nič z toho nemajú. Nemajú ani jediné právo na jeden jediný klas, ktorý vyraší z našej zeme. Nemajú právo na nič, len prosiť a čakať, či sa zmilujeme. Teraz vám niečo ukážem. Dobre sa pozerajte. Toto je zem, ktorú som zobral, keď sme išli sem. A to je hrúda hliny, to nie je obyčajná hlina. Toto je ten národ. Táto zem mi dala všetko. Táto krv, táto zem mi prúdi v žilách. Táto zem sme všetci my. A toto nám chcú zobrať. Ale dokiaľ tu budem, nikdy nedovolím, aby zobrali túto možnosť mojim potomkom. Vidím tu krásnu rodinu, krásnu ženu, krásne deti, pána manžela. Toto je náš národ, o toto sa oplatí bojovať, pretože my nie sme... My nie sme zdegenerovaná západná Európa, my sme Slovania a my budeme bojovať a zvíťazíme. Kvôli tomuto. My zvíťazíme. My zvíťazíme. Nebudem sa opakovať, kto je za tento stav vinný. Samozrejme sú to politici, zradcovskí judáši, ktorí za pár grošov predajú všetko, na čom záleží. Títo už majú svoj osud jasný, stromov je na Slovensku dosť. O tých nebudem hovoriť. Ale treba povedať aj o tých druhých. A to sú tie špinavé hyeny, ktoré stoja tuto všade okolo. A nemyslím teraz policajtov, tým teraz odpúšťam, ale myslím tým novinárov. Tí, ktorí rozvracajú náš národ zvnútra. Sú to tí ľudia, ktorí šíria nenávisť, rozvrat, zvrátenosť, dekadenciu v médiách, v televízii, v novinách, všade. A myslia, že to zožerieme a že nás rozložia. Ale nie, my nie sme západná Európa. My sme Slováci. A my sme tu doma. My sme Slováci. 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 Hrdí na svoj národ. Zobrali nám armádu. Prečo? Zobrali nám zbrane. Prečo? Zobrali nám možnosť brániť všetko, na čom záleží. Ale my vieme, čo má hodnotu. A urobíme to tak, ako naši predkovia. Máme sekery, vidle a lopaty. A keď nebude iná možnosť, oni vedia, že si ako pre prvých prídeme pre nich. A potom ale už bude neskoro. A spravodlivý hnev nájde svojich vinníkov. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne Tomášovi Kopšilovi, členovi predsedníctva Slovenského hnutia obrody. Dovolte mi teraz predstaviť Romana Ruhiga, člena predsedníctva strany Právo a spravodlivosť. Vítajte, priatelia. Ahoj. Kto je tu doma? My sme tu doma! Máme svoje hranice, máme svoju ústavu, píše sa tam. Sme právny, demokratický a aký zvrchovaný štát. Alebo na papieri. Čo to znamená? Nech nám nediktuje tu Brusel a Washington. Sme zvrchovanou republikou. Nikto nám to nebude diktovať, aké kvóty budeme príjmať. My sa rozhodneme, kto tu bude žiť a budú tu žiť Slováci. Slovenský národ, slovenská rodina, to je štát. Presne. Chceme mier na Slovensku, je tak? Áno. Môžeme ho ako dosiahnuť? Len tak, že budeme rodinou a budeme držať spolu. Nebudeme sa púšťať žiadny Washington, žiadne americké armády a žiadnych prisťahovalcov, ktorí by mohli narušiť našu zem, našu krajinu, ktorú potrebujeme my pre naše rodiny a naše deti. V jednote je sila! Správne, v jednote je sila! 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 Sú tu ľudia so srdcom Slováka,
sme zo srdcov Slováka. Kde sú ostatní? Pýtajte sa ich. Chráňte svoju zem. Buďte vlastenci. Sme vlastenci. Áno! Budeme bojovať za vlastnú vlast. Budeme chrániť vlastnú vlast. Áno! Budeme zadrávať hranice. Áno! Budeme brániť vlast na hraniciach. Áno! Pustíme sa na to. Nie! Správne! Slovensko je naše. Kto chce mať úspev na tvári? Všetci! Ako ho dosiahneme? Lepšou vlastou! Keď bude mier! Keď bude mier, budeme šťastní! Budú naše deti šťastné! Áno, nebude! Pravde! Slováci! Dobre povedal! Držte sa jeho slov a takým spôsobom budeme šťastní všetci a všetci ostatní. Prestaňte sa báť a dojdite na námestie! Kde budeme policajný štát a nedovolíme to? 89. sme sa tu postavili a bolo to divadlo. Teraz to je naozaj, stojíme tu, aby Slovensko bolo demokratickou krajinou. A nie diktát! Žiadny Brusel, žiadny Washington! Priatelia, dávam slovo aj ďalší, lebo je veľa dôležitých slov, čo tu treba povedať. Ešte poviem jedno posledné. Slováci, zoberte si príklad. Národ španielský, Barcelona, 1,5 milióna ľudí došlo za zvrchovanosť, svoju zvrchovanosť a nie je diktát Bruselu. Kde ste? Poďte sem, všetci vás vyzývam vás. Poďte chrániť svoju rodinu, svoju vlast. Silné a správne slova od Romana Ruhiga, člena predsedníctva strany Právo a spravodlivosť, ktorej som teda aj ja predseda. Dovolil som si ho uviesť. Ďalej tu máme Milana Krajca, občianskeho aktivistu za dôstojný život. Nech sa páči. V čase, keď som chodil do základnej školy, oslavovali sme mier a prácu. Dnes po rokoch už veľa z nás nemá prácu, respektíve slovo platená. Mier sa nám otriasa v základoch. Skús megafón! Vyššie gustávu. Mier sa nám otriasa v základoch. Nedávno prešla médiami fotka utrpenia sýrskeho chlapčeka. Áno, je to tragédia. Ale prečo médiá neukazovali mŕtve tela obete nedávno na Ukrajine? Syrii, Líbii, Iraku, Jugoslávii, po humanitárnom bombardovaní. To sa nehodilo tu. My máme byť mladí. Kto sa postaral o našich bezdomovcov? Nedávno som čítal článok, rozhovor s populárnym komentátorom, ktorý keď bol v Amerike, prvýkrát videl bezdomovca, prikrytého kartónom. Bolo mu vysvetlené, že tam je taký systém. Dnes máme aj tu a nikto sa o ním nepostará. Máme vlády, ktoré nevedia začať do spoločnosti väčšinu cigánskej menšiny. Máme živiť ešte ďalších, ktorí sú civilizačné aj vierovo úplne odlišní. Navyše, keď momentálne desí svet islamský štát a pravdepodobne sa infiltrujú tisíce bojovníkov do Európy. Nie je to problém len Slovenska, ale celej Európy. Tu na Slovensku sa boríme s vládou jednej strany. Korupcia, cenzúra, nesloboda prejavu, klientelizmus, nerešpektovanie ústavy Slovenskej republiky a zákonov. Milión bodek. Vláda radšej podporuje cudzích investorov ako domáci. Proste vláda má všetko pod kontrolou. Škoda, že v negatívnom zmysle. Ja nabudil do aktivizmu voľného župana Banskobystrického kraja. No ďalšie voľby ma nenatkli. Sprvotne sa vyzdali niektoré body, kde sa do strany župana Banskobystrického kraja prejednané. No dnes sa mi úplne stotožňujem. Počul som aj iné strany, ktoré majú čo povedať. Ale ak chceme, aby skončilo vládnutie Smeru, musíme sa zjednotiť. Príklad Svetopulkové prúty. Samostatne sú slabé. Spolu silné. Páčia sa vymýšľať na práve demokracie.
Vláda nás klame, zavádza, nálepkuje. My chceme len slobodne a slušne žiť v bezpečí našej krajiny. Preto vyzývam tieto malé rozumné politické strany do zjednotenia v jeden subjekt. Chcem, aby sa skončil tento marazmus. Chcem voliť subjekt, ktorý vyhrá alebo získa aspoň 30% voličov, nie 10%. Pokiaľ sa dnes nezhodníme, pokiaľ sa nezjednotíme, tak o 20 rokov môžu byť Slováci menšina. Ľudia, chcete voliť taký zjednotený subjekt, ktorý by mal ambíciu vyhrať voľby? Áno! Nepočujem! Áno! Ešte stále nepočujem? Áno! Ja nepočujem! Tak sa to vesí, aký ratiem. Zástupcovia politických strán, osobnosti ľudí, prosím za celé Slovensko, spojte sa v jeden subjekt a vyhráme tieto voľby pre celé Slovensko. V jednote je sila. Ďakujem. Milanovi Krajcovi, občianskému aktivistovi za dôstojný život. Dodám tomu len, že skutočne má pravdu a pevne verím, že sa podarí politickým stranám spojiť a v najbližších voľbách budete mať koho voliť, ale nie len vy. Dovolte mi teda predstaviť jedného z predstaviteľov, čelného predstaviteľa predsedu strany Cesta, strany vlastencov a odborníkov, Vladimíra Körtlera. Ďakujem, priatelia. Ďakujem, priatelia. Počujete ma? Pracujeme v rámci možností. Lukáš Kopáč zabezpečoval niektoré veci, avšak bohužiaľ systém pracuje tak, že sa snaží znemožniť meeting, protest. Videli ste tento vrtuľník, ktorý tu lieta. Takže tento mikrofón a tento reproduktor je taká skromná naša záložná akcia. Každopádne, vítam vás všetkých na tomto proteste a som veľmi rád, že vás je tu toľko. Tí aktivisti a tí z eurofondov, cigánsky podporovatelia, tak tí toľko ľudí tam nemajú, ale majú veľa peňazí a majú perfektnú aparatúru. To je fakt. Naša cesta bude ťažká, ale možno práve dneska sa udial ten začiatok veľkej zmeny na Slovensku, ktorý príde. Skôr alebo neskôr. A niektorí politici, ktorých ja nazývam Judáši, to veľmi dobre vedia. Lebo na každého Judáša príde. Keď strana Cesta, strana vlastencov a odborníkov prevezme moc, tak všetci vlastizradcovia budú potrestaní v zmysle zákona. Ale stretli sme sa tu na proteste proti imigrantom. Tak? Priatelia, sme tu na proteste proti imigrantom, alebo sme si prišli pokričať len? Protest znamená, že mal by mať nejaký výstup a návrh nejakého riešenia. My máme skutočný návrh riešenia a verím, že sa s ním stotožníte. Strieľa do člov. Potleskom alebo výzvou nejakou, nechám to vyslovene na vás. Strana Cesta má návrh riešenia úplne jasný. Žiadame, teraz počúvajte páni, politici, ktorí ste pri moci, policajti, agenti EŠTB, ktorí ste teraz SIS, alebo aj noví agenti SIS, eurokomisári a všetci títo mainstreamové médiá, všetky tie médiá, ktoré tak objektívne informujú a žiaden z tých novinárov si nezobral do svojho bytu ani cigána, ktorého by chcel prevychovať, ani imigrant, my im tam prispiejeme a teraz sú sa ešte veci. Ani Washington im prispieje! Ani Izrael! Amerikáni im prispieje! A Izrael! Požiadame Izrael, aby im prispieje. Samozrejme!
Izrael, stiahnite do pekiel! Takže v západnej Sahare bude zriadené územie, kde títo imigranti budú žiť, pracovať, ženy a deti budú samostatne žiť a muži, ktorí tvrdia, že tak chcú ochraňovať svoju krajinu, počas druhej svetovej vojny boli Slováci a Češi vycvičení v Anglicku, tak aj oni budú vycvičení vojskami NATO a nech idú naspäť bojovať do Líbie, do Sýrie, ale nie na našom území. My proste nechceme, aby v Európe sa menila štruktúra obyvateľstva. To je proste fakt. Pred 500 rokmi naši pradedovia bojovali proti islamistom a teraz títo blázni v Európskej únie ich vítajú s otvoreným náručím. Lebo má solov. Takže priatelia, toto je návrh riešenia, to nie sú len nejaké talafatky, návrh riešenia strany Cesta, Vlastencov a odborníkov. Všetci imigranti do západnej Afriky. Ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujem Vladovi Gorglerovi. Čo si zatiaľ myslíte, ľudia? Hovoríme tu pravdu? My sme tí, čo tu budú hovoriť pravdu, napriek tomu, že nás budú nenávidieť. Chcel by som poďakovať policajtom za to, že zdieľajú názor a že sa tu zúčastňujú na tomto proteste. Sme skutočne radi, že sú tu, ale je nám zase na druhej strane ľúto, že musíte chodiť do práce a robiť neslobodne to, čo vám je kázané, aj keď to je v rozpore s vašim predstavením. Dovolte mi, práve keď hovoríme o svedomí, ktorý dosť do veľkej miery zastupuje na Slovensku katolícka cirkev, Julián Orlický, člen predstavenstva Slovenského hnutia Odrody, napísal otvorený list biskupom Slovenska, ktorý by vám tu chcel prečítať. Dávajte veľký pozor, pretože toto je kresťanská krajina a predpokladám, že väčšina z nás vie, čo to vlastne kresťanstvo je a aký je rozdiel medzi islámom a kresťanstvom. Ďakujem. Vážení priatelia, vítam vás tu, ako všetci vieme, stretli sme sa tu už pred 2 mesiacmi a je čas mobilizovať svoje sily a teda v rámci toho my, Slovenské hnutie Obrody, sme oslovili slovenských biskupov s týmto listom. Vážení biskupy Slovenska, migrácia cudzorodého moslimského obyvateľstva na Slovensko bola dosiaľ marginálnym problémom. Avšak vďaka imperiálnej politike Spojených štátov amerických na Blízkom a Strednom východe nabrala rozmer na aktuálnosti a naliehavosti. Laminový efekt. Radikálne islamistické skupiny, ako všetci vieme, tvrdo prenasledujú našich kresťanských bratov v Iraku, Sýrii, Líbii a v Afrike. Kde sú moji bratia? V súčasnosti vlna islamských imigrantov búcha na uzavreté azylové vráta nášho štátu. Pred viac než 1100 rokmi sa cirkev stala nerozlučiteľnou súčasťou duchovných tradícií slovenského národa. Počas jeho pohnuté histórie cirkevní predstavitelia bojovali za práva národa, akými sú reč, Anton Bernola, autonómia, Andrej Hlinka a slovenská štátnosť, doktor Jozef Tiso, neskorší prezident. V súčasnej dobe mnohí veriaci i neveriaci vďačia cirkvi za jej aktívnu participáciu na boji proti zvráteným ideológiám genderu, homosexuálnej ideológie, LGBTI, adopcii detí homosexuálom a podobne. Bohužiaľ, v posledných mesiacoch však znepokojene konštatujeme, že v otázke cudzorodého mohamedanstva nám zo strany biskupov chýba jednoznačné a nekompromisné vyjadrenie pastierov slovenských kresťanov biskupov k islamizácii Európy ako k objektívnej hrozbe slovenských národných, kultúrnym a duchovných tradíciách. Bol to práve rozhodný krok kráľa Jana III. Sobieského, ktorý v roku 1683 rozhodujúcou mierou prispel k oslobodeniu Viedne. Ďalej bol to pápež svätý Pius V. ktorý v roku 1571 spojil rozhádanú európsku šlachtu v bitke pri Lepante, kde sme naložili neželaným tureckým imigrantom. Niektoré signály vysielané
kresťanskými charitatívnymi pracovníkmi však svedčia o naivnom, bezmyšlienkovitom postoji príjmania imigrantov bez hlavy a pety. Vyznávame náboženskú toleranciu odlišných vierovyznaní, zároveň však v rámci slovenských štátnych hraníc požadujeme zachovanie slovenských kultúrnych a duchovných tradícií, a to bez ohľadu na názor liberálov a ich ideál multikultúrnej spoločnosti založený na náboženskom a etickom relativizme. Toto odmietame! S úctou vás, nástupcov apoštolov, preto prosíme o jednoznačné vyjadrenie v duchu evanjelia. Vaša reč nech je áno, áno, nie a nie. Všetko ostatné je od zlého. Práve takýto krok ukončí nejasnosti, tápanie v tme mnohých slovenských veriacich i cirkev rešpektujúcich neveriacich národovcov. Podobný počin už vykoná váš brat v pastierskej službe, moravský arcibiskup Jan Graubner, ktorý v medializovanom rozhovore z 19. júna 2015 sa o súčasnej migrácii jednoznačne vyjadril. Bezbrehé príjmanie ľudí inej kultúry musí znamenať koniec súčasnej našej kultúry. Príliv imigrantov je nutné zastaviť. Mnohí Slováci, národovci, kresťania vám budú povďační, keď využijete svoju autoritu a jednoznačným verejným vyhlásením vo forme napríklad pastierského listu poukážete na skutočné príčiny migrácie a najmä na jej pravdepodobný cieľ, a tým je jednoznačne zánik slovenského národa. Ďakujem. Počuli sme slovo Juliana Orlického. Ja mu chcem poďakovať, aj keď možno všetci ste si to nevypočuli. Sú to skutočne slova biskupom Slovenska. Tieto slova nájdete na webovej stránke www.sho.sk. Stojí za to si ich prečítať a preto tí, čo sú tu kresťania, rád by som vás vyzval, aby si skutočne bol náš hlas počuť, tak, ako nás naučil náš otec. Pomodlíme sa, aby tieto slova skutočne boli vypočuté. Dovolte mi. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Biskupy Slovenska, vypočujte tento národ! Ďakujem. Dovolte mi predstaviť blogerku, ktorá podporuje nás Slovákov, Michaelu Michelovú. Ja som žena, tak pokúsim sa, aby ma bolo počuť. Pekná žena. Dobre, poviem niečo, keď to chceš. Takže ono vôbec nie je dôležité, kto som ja. Podstatné je to, že som človek, jedna z vás. A ja sa vám teraz pokúsim svojimi vlastnými slovami povedať niečo, čo máte možno vo svojich srdciach, aj vy sami. Začala by som slovami Edmunda Bárka, ktorý povedal: víťazstvo zla postačí, keď dobrí ľudia budú sedieť so založenými rukami. A ja som presvedčená o tom, že mal pravdu. Za nás nikto nič nespraví. Ja sa vo svojom živote snažím pridržať takých troch základných hodnôt, ktorými sú sloboda, pravda a láska.
Sama neviem, prečo je to práve v takomto poradí, je to tak nejak intuitívne, inštinktívne. No, keď si predstavíte, že stratíte slobodu, tak v tej chvíli strácate samých seba. Svoje slova, srdce, dušu. Už a keď sa ponoríte do hĺbky tohto deštruktívneho, bezohľadného systému, v ktorom si spravodlivosť musíte kupovať, zdravie musíte obetovať, pretože starší ľudia už nemajú peniaze na to, aby si kúpili nielen lieky, ale aj zabezpečili základné potreby. Keď ľudsko s morálkou sú tu len vtedy, keď to mocným vyhovuje. A pred voľbami. Áno, pred voľbami. Usmievajú sa nás tie debili z billboardov, jak... Tak v tej chvíli si uvedomíme, že vlastne sme sa stali bazálmi vo vlastnej krajine. A potom už naozaj nemôžeme byť ticho, lebo ináč popierame samých seba. Ja som si tiež hovorila, že si budem sedieť doma na zadku v tej krásnej bubline a tváriť sa, že sa ma tá hnilobá smrad netýkajú. Lenže niečo vo mne plakalo a kričalo. Naozaj sa ťa to netýka? Sú to aj tvoje reťaze, ktorými ťa deštruktívny systém spútal. Sú to lži, ktoré sú hádzané aj na tvoju hlavu. Budeš ticho, alebo budeš odvážna? Áno, pôjdeš s kožou na trh. Položíš srdce na dlaň nechránené. Budú na teba plúť, hádzať kamene, ale budeš žiť. A nie je práve toto posolstvo, kvôli ktorému sme prišli na tento svet? Áno! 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 Žiť ako ľudia. Ja som presvedčená o tom, že vy všetci máte vo svojich srdciach rovnakú túžbu ako aj ja. Aj tam tí páni policajti, čo tam stoja, určite túžia potom, aby naša krajina si vzala späť svoju suverenitu. Áno. Viete, vravia nám, Dobre, keď ma zbijú, tak prežijem. Vravia nám, že máme byť ľudskí. Najrôznejšie osobnosti vyzývajú k ľudskosti, ako keby tá bola na povel. Raz, dva, tri, sme ľudskí. Raz, dva, tri, sme hyeny. Viete čo? Ľudskosť. My sme sa narodili ako ľudia. Ľudskosť máme v krvi. Aj naši detkovia boli ľudskí, pradetkovia boli ľudskí, prapradetkovia boli tiež určite ľudskí. Ale ak im chceli už zobrať aj pôdu pod nohami, tak verím, že to nedopustili. A Slováci ohýbali chrbty celé stáročia. A som presvedčená o tom, že to, čo sa z nás pokúša vysať ľudskosť, je tento bezohľadný, deštruktívny systém, v ktorom majitelia zemegule môžu beztrestne zabíjať, rozvracať krajiny, drancovať. A preto teraz ja, obyčajný človek, vyzývam vás nielen k ľudskosti, ale aj k zachovaniu zdravého sedliackého rozumu. Pretože my ja si myslím, že tým nestratíme žiadnu ľudskosť. Práve, že si zachováme aj spravodlivosť a čestnosť. Pretože nie je našou povinnosťou týkať za hriechy iných. Tento deštruktívny systém chce riešiť deštrukciu, ktorú sám spôsobil ďalšou deštrukciou. Viete, ja som len tichý pozorovateľ, ale mám taký pocit, že elita má taký cieľ nedopustiť, aby sa zjednotila Európa s Áziou. A urobia všetko preto, aby priniesli do Európy chaos,
strach a násilie. A na toto im majú poslúžiť imigranti, ktorí budú jednou z spojujúcich strán. Skúste sa zamyslieť nad tým, kto má byť tou druhou stranou. Nemusím mať IQ 150, aby som nepochopila, že už v dejinách ľudstva sme si mohli všimnúť, že veľké vojnové konflikty mali vždy podtón náboženstva. A toto máme teraz. Je to pravda. Áno. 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 Viete, Maďari majú Orbána, Češi Zemana. Koho máme my? My máme jeden druhého. To je dobré. Teraz už naozaj nie je čas, aby sme hľadali to, čo nás rozdeľuje, ale naopak to, čo nás spája, to, čo máme spoločné. A to je naša túžba po pokojnom, dôstojnom živote, bez rinčania zbraní. Viete, môj hlas je tichý, ale keď nás naraz zakričí 1000, 10 000, tak nás už hádam začujú aj tí majitelia sveta, ktorí ako keby ohluchli a oslepli. A tí to majú v ríči. Použijem slova matky Terezy, ktorá povedala, všetci cítime, že to, čo robíme, je len kvapkou v oceáne. Ale z oceána uvodnia, kam práve táto kvapka bude chýbať. Tak sa teda spojme a pokúsme sa vytvoriť niečo nové, krajšie. Na začiatku bolo slovo, myšlienka. Verte, že kolektívna myseľ je taká silná, že dokáže robiť zázraky. Pochopme, uvedomme si, že je v našich silách stvoriť krajší svet. Stačí len jediné. Chcieť. Ďakujem, ľudia. Ďakujem, Miške. Pokračovať Marianom Nagátom, len som tuto ešte chcel jednu vec. Dobre sa rozhľadíme, kto tu dneska je. Zajtra, pozajtra budeme čítať zase v novinách, že tu boli kadejakí fašisti, nacisti, kadekto. Určite nie! Ale povedzme si, ja tu vidím rodiny s deťmi, mladých ľudí, mužov, ženy, dokonca deti. Povedzte mi, je toto dieťa fašista alebo nacista? Určite nie! Nie! Takže vážené médiá, toto si všimajte. To si všimajte, čo hovoríme a nie ako sme oblečení, ako sme očesaní. Ďakujem. Marian, tu je člen akčnej skupiny Vzdor Kysuce, Marian Magát. Ďakujem vám za veľké privítanie, ja som nesmierne rád, že napriek tomu, že podobná akcia sa už uskutočnila, spravidla sú tie tendencie návštevnosti o mnoho nižšie, tak napriek tomu tu dnes prišla asi štvrtina ľudí, keď to mám porovnať s tou minulou akciou, čo je veľmi pekné číslo. Som vám veľmi vďačný a veľmi vám ďakujem, že vás zaujíma budúcnosť Slovenska. Zatleskajme si. Najprv som mal vystúpiť ako posledný, pretože naposledy v Prahe za môj prejav ma zatkli. Keďže rátam s tým, že teoreticky môže byť zatknutý tu, aby akcia nebola prerušená, tak som si povedal, dajte vám posledného, no ale ako posledne vystupujem. Skúsime tu dnešnú demokraciu, teda tu na Slovensku. A vyskúšame si slova pána premiéra Fica, ktorý povedal, že človek by sa nemal báť povedať svoj názor. By som chcel aj pánovi prokurátorovi, ktorý je v dave, povedať, že to sú slova jeho šéfa, nech to láskavo rešpektuje, taktiež aj pánom policajtom to chcem odkázať, to sú slova vášho šéfa, rešpektujte ich, teraz poviem, čo si myslím. Európa, a to už všetci viete,
je pod obrovským tlakom. Je tu nesmierny nával imigrantov, ale nesmieme zabudnúť, že práve táto vlna ide ruka v ruke s imperializmom Západu. Musíte si uvedomiť, že títo migranti utekajú do Európy cieľene. Toto je obrovský zámer. A z krajiny ich vyháňa často kapitalizmus a do Európy ich ťahá práve sociálne výhody, peniaze. Pri rozpínavosti Západu a ich bank, hlavných bank, pretože tieto banky obsadzujú dobyté územia, ako bola Líbia, ako mala byť Sýria, našťastie možno nebude, ako boli často iné krajiny arabské, ktoré fungovali na úplne inej ekonomike a Západ si nemal ani cent. Tak demokracia, pod záštitou demokracie si oni povedali, že tieto krajiny treba napadnúť. Takže keď demaskujete túto demokraciu, tak tam nájdete oligarchiu, bankovníctvo a všetky tieto finančné elity. Ono často si myslíte, že demokracia je spojená so slobodami. Nie je to tak. Demokracia v žiadnom prípade nestelesňuje slobodu. To je obrovský klam. Keby demokracia stelesňovala slobodu, nemáme tu politických väzňov. Ja nie som zatknutý v Prahe a nie som monitorovaný, ako som monitorovaný. Ja mám tlačím sa po súdoch, mám ďalšie trestné oznámenia na krku, že demokracia nestelesňuje slobody. Je to obrovský klam, ktoré vám núkajú do hľav mienkotvorné médiá. A zamyslite sa na tým slovo, mienkotvorný. Čo to znamená? Samo sebe hovorí. Že vám ten názor, ktorý má majiteľ týchto médií alebo tých novín, vnúcuje. On vám neponúka nejaké názory, ktoré si budete vy vybrať a môžete z nich nejako urobiť vlastnú mienku, ale on vám ten názor vnúcuje. Preto tu je dnes iba 2000 ľudí a nie 200 000 ľudí. Keby... Ja vám garantujem jedno. Keby to bolo 20 alebo 30 000 ľudí, tak dnes obsadíme Národnú radu, obsadíme parlament. Lenže žiaľ, nedokázali sme zmobilizovať toľko ľudí, ale aj napriek tomu som veľmi vďačný. A myslím si, že na tejto akcii treba hovoriť teraz hlavne, ako sa dá ten dôsledok tohto všetkého znovu ošetriť a tých ľudí vrátiť tam, odkiaľ prišli. Zakažme banky a úroky, čo vy na to? Áno! Neurážam ruky exekútorov! Národnú radu neobsadíš, lebo na posledných keď sme išli s Košlevom, a tam bolo ako za... Za všetkým hľadajte kapitál a úrok. Viete, máte napríklad peňaženke 10 eur, z toho je možno 9 eur tu. A tento imperializmus Západu, ktorý vyvraždil nespočetne ľudí na Blízkom východe, a nielen Blízkom východe, v Európe, na Ukrajine, kde Ukrajina sa musela zaviazať Medzinárodnému menovému fondu, zmeniť rôzne zákony, ožobračovať vlastných ľudí za nejakých necelých, myslím, že prvá požička, ak sa nemýlim, bolo $18 miliónov. A že oligarchia si Ukrajinu kúpala za prvú spadku $18 miliónov. Ale každý drží huby. Médiá o tom nepíšu. Každý je ticho. Oligarchia padá na hubu, pretože celý tento ekonomický systém už zlyháva. Ľudia už nie sú takí blbí, ako bývali, alebo neosvietení. A toto im vadí. Preto ľudia, ako som ja, stíhajú, preto vás snažia umlčať, a nielen ja. Preto budú viacerí z vás diskreditovať a hnať vás pred súdy, pred políciu, aby vás urobili hlupákom. Jediná možnosť, ako tomuto všetkému zabrániť, je skutočne otočiť tú ekonomiku, zakázať banky, každá krajina si vytvorí vlastnú banku, nech si svoju menu kontroluje, nech sa zakážu úroky, lebo z tohto žije tá oligarchia. Preto tí utečenci utekajú sem, pretože už nemajú z čoho vyciciavať. Obsadzujú tieto krajiny, ktoré boli dovtedy spokojné, ktoré mali zdravotnú starostlivosť zadarmo, ktoré mali školstvo zadarmo, kde majetok štátu, z majetku štátu sa kriví potreby ľudí. Toto ich nepotrebujú. Oni potrebujú, aby ste boli väčší otroci úrokov a hypotéky.
A teda, ako vravím, ale jediné riešenie je reálna moc. Viete, ja to môžem od rána do večera vám to môžem vysvetľovať, ako to funguje, môžem to pliakať, ale pokiaľ my ľudia nemáme tú moc, ktorú potrebujeme, tú zákonodárnu moc, budú z nás iba štatisti, ktorí kričia do tu. Môžeme mať 2000 fanúšikov, ale stále budeme iba štatisti. A bez reálnej moci sme posledná generácia, ktorá tu môže niečo zmeniť. Posledná generácia. Po tejto generácii tu už nebude nič. Nič. Zanikneme. Viete, keď v Afrike vyhynie nejaké zviera, okamžite sa ho snažia zachrániť. Ale keď vymierame my, naša európska rasa, nikto nás nezachráni. Iba my sami. Áno! Často som napadaný ako rasista, xenofób, antisemita a ja neviem čo všetko. To my všetci! Ale ja len milujem svojich ľudí, svoju rasu. Ja nemám nič proti iným rasám, len nech tu nechodia, nech nás nechajú tak a nech žijeme v miery. Áno! Dobre, aby som vám ďakujem za pozornosť. Môj príhovor dneska nebol až taký radikálny, ako by ste čakali, pretože nepotreboval som byť dneska zatknutý, lebo ešte ide do Malaciek. Ja som unavený, potrebujem pospať. A ako vravím, skúste demaskovať tú demokraciu. Pretože demokracia neznamená sloboda, hej? Sloboda je sloboda, demokracia je demokracia. Demokracia nefunguje, zlyhala. Stala sa z tej tyrania. A ako povedal Friedrich von Schiller, budem ho citovať, demokracia je diktatúra hlupákov. A je to tak. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem Marianovi Nagatovi. Ako spomínal, ideme po skončení tejto akcie do Malaciek. Samozrejme, kto môžete, zrejme o tom aj viete, budete vítaní. Dovolte mi ešte predstaviť rečničku, šarmantnú dámu Natáliu Grausovú, slovenskú vlastenku. Momentík. Zdravím vás, počujeme sa? Dobre. Angela Merkelová veľkohubo odkázala migrantom, že všetkých príjmeme. Nech si zoberú! Teraz minister zahraničia Nemecka sa sťažuje, že to nevedia zvládnuť a nutne potrebujú pomoc vo forme povinných kvót. Dôvodom však je v skutočnosti, že v očiach tých, čo túto inváziu cielene organizujú, by to bola iba polovične splnená úloha, keby obsadili len západné štáty. Im ide totiž o zničenie celej Európy a nie iba o západných štátov, západnej Európy. A preto tak agresívne pretláčajú povinné kvóty. Podľa nich je naprosto neprípustné, aby si zeme východu zachovali akú takú suverenitu. A tak nás chcú zadusiť povinnými kvótami, ktoré sa nepochybne vyšplhajú na milióny islamských nájazdníkov. Pretože Európa pre vládcov tohto sveta musí byť zničená celá a nie iba jej časť. Zastaviť túto inváziu nebolo by až taký problém, pokiaľ by nebola úmyselná. Médiá si prizývajú rôznych tzv. Expertov, ktorí unisóno vyhlasujú, že sa migrantov bojíme neopodstatnene. Pravda je však taká, že naše obavy sú opodstatnené a je to ešte horšie, než si to dokážeme predstaviť. Áno, výborné. Žiadame, aby bruselskí politici a komisári a všetci nikým nevolení členovia bruselskej vlády vrátane
menovanie prezidenta bruselského Europarlamentu a predsedov parlamentu, ktorí, aby neboli platení, aby tieto funkcie vykonávali iba ako čestné funkcie. Musíme to od nich žiadať. Ušetrené ich rozprávkové peniaze by sa dali použiť na vybudovanie areálov pre migrantov mimo Európy a zapojenie sa do zastavenia bojov v ich materských krajinách. Na skutočný boj proti islamskému štátu a nie iba predstieraný. Všetci, ktorí veľmi agresívne tlačia na bezbrehé púšťanie migrantov do Európy, teda aj k nám, budú spolupáchatelia každej vraždy, znásilnenia a krádeže, ktorej sa dopustia mladí, dobre živení, dobre oblečení, divokí migranti. Izrael stavia múr na svojich hraniciach proti migrantom. Prečo činovníci Európskej únie nepoukazujú na nehumánnosť takéhoto konania? Lebo sú to Židia. Keďže je všeobecne známe, že to bol hlavne Izrael, ktorý dlhodobo tlačil na vojenský zásah v Sýrii. A v Iraku. Európska únia a hlavne západné bohaté krajiny si na solidaritu spomenú iba vtedy, keď oni niečo potrebujú. O solidarite sa môžeme baviť s nimi iba vtedy, keď Západ bude solidárny s nami a keď naši ľudia budú mať rovnaké platy a dôchodky ako na Západe. Predseda Európskeho parlamentu Juncker sa vyhráža, že zeme, ktoré sa nepodvolia ich predstave o solidarite, nebudú prijaté do EÚ. Pravda však je taká, tí, ktorí ešte v nej nie sú, že do Európskej únie budú násilne natlačení, či sa im to páči alebo nie. Odísť z európskej nohami sa bohužiaľ dá iba nohami dopredu. Je pohoršujúce, keď nám ateisti citujú Evangelium, aby nás donútili urobiť, čo oni potrebujú. Ako to urobil napríklad Pavel Dobšinský v jednej relácii. Bolo by to aj smiešne, keby to nebola nebotičná bezočivosť a v konečnom dôsledku tragédia. Kresťan nie je povinný pomáhať islamizácii Európy. To je veľká lož. Keď je niekto kresťan, to neznamená, že má byť idiot a že má mať vymytý mozog. Dokonca ani Ježiš Kristus toto nechcel a nechcel. To hovoril presne opačne. Keď muslimov urážajú kríže a vianočné stromčeky, nebude ich náhodou urážať aj naše kresťanské správanie? Bude! Prečo neapelujú na humanitu Spojených štátov, NATO a Izraela, ktoré sú príčinou tejto pohromy? Nemecko a Francúzsko, ktoré sústavne vystupuje za celú EÚ, si urobilo Eldorado z ostatných krajín Európskej únie. Príkladom je, keď vyzvalo štáty Európskej únie pod hrozbou sankcií stlačiť štátny deficit pod 3% a Francúzsko dostalo výnimku. Veď oni si s nami s prepáčením vytierajú zadok. Zastaviť túto inváziu by nebol problém. Lenže ona je úmyselná. Ale my musíme bojovať, aby bola zastavená. Ďakujem. Ďakujem Natálii Grausov. Myslím si, že to boli naozaj silné a poučné slova. Chýli sa toto stretnutie k záveru, ešte budú dvaja rečníci. Jeden teda budem ja, sa predstavím, sám seba uvediem, niečo poviem a potom sa s vami rozlúčim. Ja sa volám Peter Puškár, som predseda strany Právo a spravodlivosť.
a som taký účastník organizovania tohto mítingu aj následujúcich mítingov, ktoré budeme robiť, alebo stretnutí. Chcel by som vám povedať, vážení, zo pár vecí, ktoré skúste chvíľku počúvať ešte, budem hovoriť asi 3 minúty, lebo všetkých tu naháňame, aby neprekračovali tento limit. To, čo z dnešného stretnutia sa poučia nielen my, ale tak ako aj naposledy premiér, keď 2 dní po mítingu, keď sme boli všetko možné, tak zrazu zmenil retoriku. Prečo? Pretože toto je hlas ľudu. Pretože chce hovoriť to, čo chceme počuť. Ale my sa už nedáme oklamať! My nebudeme veriť zapredaným politikom, ktorí nás oklamú a hovoria to, čo chceme počuť, lenže my to nechceme počuť. My chceme činy a tie činy, keď neurobia oni, urobíme ich my. Či nás bude 1000, 2000, ale nás bude 100 000. Som rád, že zdieľate tento názor a preto vás poprosím, dnes je moderná tá sociálna sieť a tie Facebooky americké špionážne, ale nech to vedia. Nech vedia to, čo si myslíme a preto zdieľajte tieto názory, naše názory, naše videá, fotky z týchto stretnutí, týchto ľudí, týchto pekných, rozumných ľudí, ktorí skutočne vedia, čo chceme. Chceme tu žiť, nie živoriť! Budú nám vládnuť tí, ktorí nám to doprajú, pretože my si zaslúžime blahobyt a my si zaslúžime našu vlast, naše Slovensko! Naša trpezlivosť má svoje medze. Už niektorým dochádza. Čím ďalej, tým viac. Nedovolíme, aby sme boli zničení hypotékami, zničení tým, že my musíme chodiť do práce, aby sme zarobili na to, aby sme chodili do práce, aby sme nemohli vyjadriť ani svoj názor. To čo je toto? Nútia nás platiť dane, z ktorých oni kradnú, kupujú si drahé hodinky, byty, jachty a smejú sa nám do tváre. Toto skončí! Ukážme silu, odhodlanie, ukážme to, že sa naozaj nebojíme. Nie preto, že nemáme čo strátiť, ale preto, že sme hrdí na to, že sme Slováci, že sme ľudia, že sme občania a že moc patrí nám! Jednu veľkú prosbu mám na vás. Skutočne, keď dojdete dneska domov, sadnite si za tým počítačom mobily, pridajte si nás medzi tých priateľov na tom Facebooku, urobte si články a zdieľajte fotky. Nech to všetci vaši známi priatelia a rodina vidia, že vy sa nebojíte, že máte vlastný názor, že chcete slobodu a že chcete žiť v slobodnej krajine Slovenskej republike. Zapálim sviečku za slovenský národ, za Boha a za národ. Ďakujem. Na stráž. Dovolte mi teraz, aby som predstavil, teda už ho nemusím predstaviť, ale iba uvítal zase a slovo dostal Lukáš Kopáč, vďaka ktorému sme sa tu zišli a takto sa budeme stretávať. Ďakujem. Pekne ďakujem. Priatelia, nestretli ste sa tu vďaka mne, stretli ste sa tu vďaka tomu, že ste si konečne uvedomili, kde sa nachádza štát, ktorý si hovorí Slovenská republika. Ale tento štát existuje už iba na papieri. Naše hranice nestráži nikto a preto je invázia imigrantov už vopred jasná. Aj keď nám tu vláda hovorí, že žiadni imigranti neprídu, potom, že ich príde 500, potom, že ich príde viac ako 500. Teraz v útorok schválil Európsky parlament kvóty, podľa ktorých ich tu príde okolo 2300. A ešte vám chcem povedať,
že títo utečenci majú podľa Európskej únie nárok na zlúčenie rodiny, čiže to v skratke znamená, že každý migrant si tu bude môcť dotiahnuť svojich príbuzných. Robert Fico a vláda Slovenskej republiky nám hovoria, že oni si vyberú kresťanov zo Sýrie. Ja vám chcem len povedať, že 99% týchto migrantov nie, že sú moslimovia, ale nevlastnia takmer žiadne identifikačné doklady. Takže nech mi pán Robert Fico vysvetlí, ako ich chce sortovať podľa kresťanov a nekresťanov. A títo kresťania alebo nekresťania, títo hladní, smední a ledva na nohách stojaci chudáci si žiadajú hamburgery a pizzu a opovrhujú jedlom, ktoré by im závidel nie jeden dôchodca a nie jedna slovenská rodina. A nie jeden bezdomovec. A ešte si uvedomte jednu vec, že títo ľudia tu neprídu na to, aby sa prispôsobili oni nám, ale aby sme sa prispôsobili my im. Ja si myslím, že každý z vás má prístup k alternatívnym médiám a tam nie je vidieť ani hladných, ani smedných, ani zubožených ľudí, ale mladých ľudí, mladých mužov v plnej sile. V značkovom oblečení a s mobilnými telefónmi za niekoľko 100 eur. Takže Slováci sa majú znovu zrieknúť, znovu si majú o tom muža v úst a znovu niekoho živiť. Slovensko má väčšie problémy. Slovensko má problémy s 500 000 bandou asociálov, ktorú už roky ideme integrovať. A my nebudeme trpieť žiadne iné živly na Slovensku. Slovensko je naša krajina. Slovensko už stáva a putá si stráva. Priatelia, ďakujem vám všetkým za účasť. Ďakujem všetkým hnutiam, všetkým stranám, všetkým, ktorí túto myšlienku podporili. Ďakujem aj médiám, ďakujem Slobodnému vysielaču, že našu akciu spropagovali. S našimi akciami nekončíme, budeme pokračovať. A ja pevne dúfam, že sa vždy stretneme v plnej sile, aby sme boli schopní demonstrovať naše záujmy a ochrániť Slovenskú republiku. Týmto oficiálne končím dnešný protest. A ešte vám dám takú menšiu informáciu. Dávam vám menšiu informáciu a po tomto proteste sa presúvame do Malaciek, kde máme oznámené ďalšie stretnutie a kde podporíme občanov Malaciek, v ktorom v meste Malacky má vlastne už vyrástlo nové stanové mestečko pre úbohých imigrantov, ktoré zaplatíme z našeho vrecka. Čiže ak chcete, kto môžete, kto ste tu autami, presunte sa do Malaciek, s príhovorom čaká aj Oskar Dobrovodský. Takže kto môžete, príďte a ja týmto oficiálne ukončujem dnešné zhromaždenie a ďakujem za účasť. Ďakujem Lukášovi Kopáčovi. Chcel by som ešte samozrejme, ako spomínal Lukáš, 18:15 ide vlak do Malaciek, kto by ste mali záujem, pretože niektorí z nás sa tam presúvajú, pozrieť sa, že ako nás asi klamú médiá. A keďže máme alternatívne spôsoby informovania, aby sme mohli uverejňovať to, ako to v skutočnosti tam je, že 18:15 v hlavnej stanici. Prosím vás teraz organizačne, popozerajte sa okolo seba, smeti, ktoré tu niekto nechal, pozbierajte, nahačte ich do košov, alebo ich niekde zahoďte preč, pretože dúfam, že nechcete, aby sme teda po tomto heroickom výkonu rečníkov ešte aj upratovali po nás, ktorí skutočne držíme spolu a máme ten istý cieľ. Ja pevne verím, že médiá budú informovať tak, ako majú, možno ako by mali, alebo pravdu, ale na to sa nemôžeme spoliehať. Preto vám hovorím, tak ako aj Lukáš spomínal, sledujte alternatívne zdroje informácií na internete, na Facebooku. Ďakujem pekne. Želám vám pekný víkend, pekný deň a využite toto slnečné počasie. Všetko dobré. Ďakujem.